zdravím, takže som dneska vyrazila a ideme opäť na Mikuláša 2025 aj s malým Jimmym. Toto je náš, tuším, tretí Mikuláš s Nailou a prvý s Jimmym. Takže ide. Som vysadla a preklúskam dedinu, lebo mám na to len hodinku, takže cez polia pôjdem cválať. No, dneska to bude veľmi zaujímavé, lebo od rána máme také počasie, že striedavo prší. Uvidíme, ako dopadne moja cesta vôbec do daného cieľu, lebo som si nie je úplne istá, že nezmoknem ešte skorej ako minulých Mikulášov, lebo predtým som väčšinou vždycky zmokla až potom už. A teraz to vyzerá, že už začína zase pršať. Jaj, no je tu ešte aj takto blato. Poď, kráčaj. Tak, malého som pustila. No a ostatné polia do Rici. Ostatné polia, to vyzerá, že fakt predsválam. Prosím, neprš. Vydrž, aspoň kým budem pod prístrežkom. By som sa nechcela hneď otočiť. Polia sú že brutálne zablatené. Takže nevím, no. Sa mi asi nebude dať cválať. Hádam na tej polnej cestičke. Toto som musela obísť. Už sme skoro tam. V podstate už stačí len prejsť cez dedinu, alebo vlastne cez mesto. Už tam budeme. Na to, že som išla klusom, tak to velice v limite stíham, čo sa mi ešte nikdy predtým nestalo, až sa divím. No a malý bude aspoň vybehaný. Nebude robiť lotroviny tam ľuďom. Akože nie, že by robil, ale tak on je taký kontaktný moc, by som povedala. Možno sa stretnem aj s ostatnými, tuto čo vyrážajú, tuto vidím aj kone. Ale ja idem priamo, Mirka tá je na hradzi, na ceste a ja nebudem nikoho čakať, ja pôjdem rovno tam, na miesto, aby som potom zbytočne sa neponáhľala. Takže možno tam budeme ešte čakať, uvidíme. Poď. Poď. Už sme skoro tu. Už som prešla dosť takú frekventovanú uličku. Už ideme pomaly na miesto zrazu. Za nejaké 3 minútky tam budem. No tak už som sa akurát stretla s babami. Mirka tá ide. A čaká, kým prejdete na druhú stranu, sa bojí s tou malou. Jaj tak. Vieš, aby sa nerozbehla. Neviem, spraviť asi priestor. No, nevadí. Trošku, ale ona by sa neboj. Mikuláš je už na ceste. Z auta na koňa. Nie, dúfam, že nie tentokrát. Mikuláš ako každý rok má problém so sukňou pri napadaní. Takže prvá škôlka. A tu nadžombaný kolega Čúra. Jimmy. Opa! Kopala, no ma nemá rukavu. Dávala mi aj kopačky do nej dávala. Som zvedavá, či vydržíš.
Tu máme ďalšiu zastávku, ideme si dať kališťok. Mírka! Viki! Všetcia! Anielík! Ja vám tu spravím aj reklamu. Takže sme tu všetcia takto zase opäť pokope na kalíšku u Mírky. Ten kalíšek trošku meška. Kalíšek, no? Kalíšek ešte spí. Tu máme kameramana. Aha. On donesie vodu. Že mi ten sa kochá? Na to, že ju noha boli, tak celkom dobre. Neboli, v ničom neboli. Neboli ťa čier. Stánko degustuje. Ale mne len tak Na jazyčok, lebo on ešte ide karo. Aby ešte zvládol aj deťom zaspievať. som nebrbal. Tak, aby nebrblal Miki. Mne sa strašne ľúbi, jak to Stíha všetko točí, držať dva kone. Chytím ti aspoň ju. Na zdravie. Prečo ideš kopnúť onú tvoju kamku? Do, ja? Nie, táto Chceš vodu? biela. Ho, ho, ho. Dobrý deň. Super. Aj on si prosí. Malý alkoholik. Tu máme ešte druhý záber, sme sa tu fotili. My máme konkurencii. Ty slušne, lebo tebe neviem. Baťka dole, nech do konvy to môžeš potom alebo hej tam. Ďalej chod, že sa. Lazar, kolego. Ahoj. Pekelník? No teda, ja som kolníky, toto by sme tiež mali voľako vybaviť. Alebo túto podviničku daj, Batík. Batík, túto podviničku. Tu je ešte druhý Miki s čertom a s anielom. Chcete si pohľadkať kone? Oni nás už Mírka. Tak poďte, kto si chce pohľadkať. Tu máme toľko bielých anielikov. No. Najľahšie sa behá, cvičí. Že mi ten má na saláme, ten ide. A už nehryzeš? Nie, v pohode. Bude sa vodne, Natálka. Už ho prešla puberta. Preto ne, cez sviatky budeš doma? Áno. Ahojte. Ahoj. Ďakujeme. Teraz vy. Ale čo by si sa dali? Ktorý teraz? Môžeš. Ideme dozadu. Tu máme fotenie, hladkanie, pesničky máme za sebou. Máme ďalšiu školu. Poď. Nás tu čakajú. Deti, ako slúchali ste? Kiwi!
Toto áno. Čaute. Napoveda. Za oknom. Už som raz skončil, nekedy. Aj s konom. Áno. Ahoj. Ahoj. Sme tu slopali. Aj takto. Normálne ľudí tu boli, normálne. Ježiš. Večer o 8. Dočkaj, ako Mikuláš ty tu bol? No, tak to isto ako my. A slopal si? No. Toto. To sa musí do tej kamery vycenzurovať. To som bol len sám zvežený. Dobrý. Tu máme Betlehem. Môžeme ísť? Sme sa... Niet. No, hore, panu sa buď dáme. Riaditeľka tu je? Dobrý. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Ďakujeme. Ďakujeme. Ode máte čo? To je poníček. To je koníček. Áno, áno, malý. Jimmy. Terapeutický koník, čo sa dosral. Áno, terapeutický poník, čo sa dozral. Pustila to tam? Jojoj. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Ako ktorý? Kľudne, chodte, tuto je maličký. Pôjdeme aj dovnútra. Pomaličky, ten pôjde aj dovnútra. Áno. Áno, tak pomaličky, pomaličky. Odzadu. Koníkovi nie. Oni ma nepočujú. Nie, Ondričky, tak to nakrájime. Ako tento Máme mrkvičky. Ako mu ho skúsime dať inak, len nechceme ísť poza to. Tuto ide slečna, pozrite. Pani Ondrišová, berte mrkvu a dajte mu. No, vy mu dajte, nebojte, to zvládneme. Nie, tak takto. Ako pozor na hlavu, lebo už ste ho skoro mal pokliznúť. Cica na aute. Sú nejaké prípravy. Jimmy, to začína nudiť. Môžeme. Ježiš, chceš pešu? Extreme trail, vianočný. Komu? Ja jej? Dneska je taká rozkokošená.
som sa oddelila od koní, máme prejdené mesto. Teraz som akurát na ceste domov, takže ide sa pomaly domov. Toto je, hádam, prvý rok, čo mi vyšlo, že keď idem cestou späť, tak mi neprší. Cestou tam som síce zmokla, ale cestou naspäť akože zatiaľ slušne, ako vzadu to vyzerá byť také všelijaké za mnou, také dosť veľké mračná, ale dúfam, že tomu stihne zdrhnúť. Boli sme klasicky po škôlkach, domov dôchodcov a takto. Všetci si to tam užili, hlavne tí ľudia, to nadšenie, to bolo úplne úžasné. A ja som tiež rada, že opäť som sa takto mohla stretnúť s kolektívom a zažiť zase nové zážitky. Takže tak. Cestou, keď som išla sem na Mikuláša, tak som stratila niekde klobúk, tak som zvedavá, kde ho nájdem, kde mi odpadol. Ak ho teda nájdem, ak ho nikto nezobral. Ideme domov! Som sa trošku rozčesala, lebo také som mala zachumlené vlasy, jak fúčalo tu na poli. A keď som v podstate išla na Mikuláša, tak som nestíhala, lebo som sa ponáhľala, aj veľa ľudí furt natáčalo, fotilo a takto, tak som si to aj pre detská modly chcela dávať dolu. Tak som si to ešte raz rozčesala, vďaka Bohu, úplne taká úľava. Rozmýšľam, že by som ešte obehla našu a vedľajšiu dedinu. V takomto nasadení uvidíme, ako sa mi bude chceť, ako dojdem a aké bude aj počasie hlavne. Najla, čo sa čudujem, má zatiaľ všetky mašličky, lebo každého Mikuláša som vždy strátila buď jednu alebo dve. No a tam sú srnky. A malý Jimmy, ten je normálne taký naspídovaný. Ten už ako sme boli tam v meste, tak furt ju ozobával a takto, ten sa chcel blázniť. A hovorím, teraz sa môže vyblázniť. Jedine, čo mi je trošku ľúto, že som vám ešte nestihla natočiť prípravy, no lenže tento rok sme sa stretávali o 9, minulý rok to bolo o 8 a o 8 som vstávala o 3 ráno, o 4 ráno, hej. A dneska som mala stávať o 5 ráno, lenže ja som vstala, hovorím si, úplne taká hrbr, potom si hovorím, ešte si trošku zdriemnem, aby som bola totálne fit, no. A dobudila som sa o 6. Takže som rýchlo vstala, všetko dávala dokopy, chystala, ja som si to nachystala už deň predtým, ale myslím, čo sa týka koní, že rýchlo som ich išla vyčistiť, spraviť im copíky, teda vlastne najle. Tak, no moc som toho až tak nemala, ale no proste meškala by som. Normálne viem, že mi cesta trvá 2 hodiny, takto pokopite. A teraz si hovorím, že no do keľu, ja ty kokos, čo budem musieť robiť, predsálať všetky polia alebo čo? A hovorím, no ešte pršalo včera večer, hovorím, no tak to asi moc nepôjde, však ako ste mohli vidieť, v podstate som išla len klusom. Malinké úseky cvalom. Toto je poprvýkrát, čo som to stihla dať za hodinu. Úplne, že sa čudujem. A čo sa týka počasia, keď som išla tam, tak som zmokla, čo väčšinou sa nestávalo, väčšinou keď som išla tam, tak som bola v suchu a keď som išla naspäť, tak som zmokla ešte predtým, kým som stihla vkročiť na ornú pôdu. Tentokrát to je naopak a našťastie cestou tam som nezmokla tak fatálne, takže veci, ktoré som si brala, tu mám prosím pekne náhradné veci na oblečenie. Mám tam australák, klobúk je niekde nezvestný, v poliach, legíny a ponožky. Takže to som si nabalila pre prípad núdzi a samozrejme aj čelovku, keďže ja som nočný jazdec permanentne. Neviem koľko vlastne je hodín. Je 13:12. To som pekne stihla. Takže nebudem nočný jazdec, aspoň teda dúfam, pokiaľ sa nič nezvrtne. Skúsim nájsť ten klobúk, dúfam, že ho nájdem, mala by som. Asi ideme aj všetci unavení domov. Určite budeme radi, keď už dojdeme. Ja som ešte momentálne od rána nič nejedla, takže ja sa nažerem. Ja hádam každé video, keď idem domov, tak hovorím, že sa nažerem. Tentokrát to nebude vianočný šalát, ako na Štefánsku. Keď som koňom robila jedlo, som si hovorila, že mi tečú kebriny a dala by som si vianočný šalát. Ale tentokrát neviem, čo to bude. A ak budem stíhať, tak ešte vybehnem s obsami. Hádam, dneska rozmýšľam, že nebudem strihať video z Kisúc, ale že by som rovno postrihala toto videjčo. To by bolo aj také aktuálne. A teoreticky by mohlo byť aj krátke. A mohla by som to mať rýchlo zostrihané. Idem sa venovať šoférovaniu. Musím nejaké auta, neviem, čo tam robá. Klobúk vo Vinohradoch som síce nenašla. Malinko. Ktoré som ju skoro nenašla.
Uvidíme, kde ho nájdem. Som zvedavá, keď tu nebol, alebo som si ho aspoň nevšimla, tak neviem, kde ho potom nájdem. Myslím, že na tej ceste predo mnou, tak tam ešte bol. Už sme za chvíľku skoro doma, takže sa teším, pôjdem dať kone dokopy, odstrojím ich. Už sa teším, keď sa nažerem. Som tu ešte na poliach stretla po Vinohradoch také dve autá. Jedno auto plné Rómov. No a to bolo zaujímavé, ten pokec. Sa pýtali, kde som bola takto, že prišla tak ovlečená, hovorí na Mikuláša, po škôlkach a tak. No a tak to išlo ďalej a potom konečne som sa od nich odpojila a išla som si svojou cestou. Klobúk som zatiaľ nenašla, neviem kde je. Dobrý. Pánko vysmiatý. Ty myslíš, že viac ľudí, čo ma takto uvidí, tak len tak pozerajú nechápavo alebo s úsmevom. Malý Jimmy, ten si to tu riadne užíva, ten celú cestu išiel popredo mňa, čo začudujem. Samozrejme vybláznil sa, povykopával si a tak. No keby sa dalo, tak aj na Elu pustím. No len nedá sa, takže na budúce. 2 týždne dozadu som tak s nimi bola, že nasnežilo na deň aj pol, ak sa to tak dá nazvať. Išla som s Oxenou, s Jimmy a Nailou. Naila bola pustená. Ako prv som na nej išla, a potom som z nej zliezla a som ju pustila. A tá si to tak užila, tá sa tak vybehala, vybláznila, úplne taká šťastná. Hovorím, no konečne som ti to mohla dopriať. Takéto počasie, ako je teraz, tak bude pravidelnejšie pustená. No čo so mnou? Takto môžeme ísť maximálne krok plus, ale keď ide ona sama, tak vie si to pekne regulovať aj kade ide a tak, takže asi ju budem púšťať potom. Ja nejako na tomto úseku nemám šťastie. Cez leto som stratila obidve ohlávky pre Jimmyho, ktoré sa našli. Jednu som našla ja, jednu našla taká baba. No, klobúk, ryb. Chvíľka ticha pre ňo, ale snáď sa ešte nájde, uvidíme. Toto je, že úplne úžasná zima. Fúka, prší, teda teraz neprší výnimočne, ale je takéto blato. A to idem po betónke. A čo som hovorila, že tento Mikuláš, že mi vydržali mašličky. Trtmákovi. Mašličky síce vydržali, ale nevydržala mi, ako má tuto poprsník, tak má tam guličky a, jak sa to povie, rusalky. Jak sa to darí povie? Proste má tam hrkalky. Jedna z tých hrkaliek jej odpadla. Myslím si, že to je trošku príčinou Jimmyho, lebo keď sme stáli, tak on sa nudil a musel to tak trošku šmakovať. Vyšiel takto pekne celú cestu predo mnou. A na to, čo sa ešte čudujem, že ako som s Nailou išla tuto cez takéto zablatené polné cesty, tak ona mala úplne biele ponožky vzadu. Hovorím to čo? Tak keď sa človek snaží, tak ich nemá biele. A keď som dneska pochopiteľne rátala s tým, že skrz toto počasie ich biele určite mať nebude, tak som nebrala ani tie vianočné bandáže na nohy, lebo boli by mokré, boli by od blata, aj keby som jej to dala podľa mňa už v meste. A skrz to, že som meškala, tak som nechcela ešte s tým nejako šachovať. A teraz mala nádherné biele ponožky. Vysvetlíte mi to, prečo to tak je? Mariánsky pšíko. Hodne. A už tu je dedinka. Dedinka údolí, srdce ma zabolí. Ja mám normálne dneska náladu, ja neviem, čo to je tým poldecáčekom, ale nie, ja som taká šťastná, taká proste, že sa to takto zorganizovalo, že som nezmokla samozrejme, že idem po svetle, to sú úplne pre mňa že úžasné veci toto.
Ja som šťastná. Ja som vám takto ešte Najku neukázala. Jak je vyzdobená tak decentne. No jasné, čelenku až nevím, kde pannu tu. Tam budem musieť nejako prirobiť. Takže Najka, ukáž sa. Chvostík som jej nerobila, keďže som nestíhala, takže má ho stále zabalený. Nevypaná. Hodná. Jaký šopel, fuj! Ja budem musieť utreť. Jimmy ho zavolám za chvíľu. Takže ideme. Poď. Ja som taká šťastná dnešným dňom. Rozmýšľam, asi ešte teda obehnem túto dedinu. Neviem, či sa mi síce chce obehnúť vedľajšiu, ale túto asi obehnem. Takže pôjdem pozrieť aj túto pri školu. Možno takomu spravíme radosť. Hlavne kone. No, tu by som mohla už aj Jimmyho chytiť. Hodné. Malý mascarpone už uteká. Teraz moc nevyzerá ako mascarpone, ale nevadí. Jasné. Madonna mia. Toto úplne milujem. Ešte pravia frka. Jimmy, poď. Tak, no ty si šikovný. Poď. Hodný. Super. Super, že mužík k nám krásne došiel. Tak ho ešte nechám pozobkať a vydáme sa do dediny. Idem ešte obehnúť túto štvrť. Potom už pôjdem domov. Tak až teraz pri konci sa mi podarilo jednému malému chlapcovi spraviť radosť. Chcela som obehnúť aj tú druhú dedinu, ale trošku ma bere hlad. Na dneska to nechám tak. Pôjdem sa venovať strihaniu. Videjka pre vás. Tu je aké pekné, taký adventný veniec. Veríte sa, čo robí malý. Tak to ide. Potom akože ždíbne a začne sa blázniť. Presne toto. Jimmy. Už som tu, konečne som došla z prechádzky, teraz akurát... No, hej. Buďte na seba dobrí. Teraz akurát idem odstrojiť kone. Musím ešte vyhnojiť, takže idem vám to všetko v takejto mikulášskej edícii natočiť. Mne to proste nevychádza nejako, neviem, či to vidíte, ale chcela som jej podliesť pod krk a trošku mám nadrozmerné tie rohy a nie som na to zvyknutá. Takže to ja sa ešte nedohodím. Totižto ja mám ešte nie je seknuté, ale strašne ma bolia kríže. To je úplne, to je jedno. Proste bolia ma kríže, takže sa mi ešte aj ťažko zohýňa. Batúštek, ktorý som nepotrebovala našťastie. Bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a
podbrúšok môžem rovno zobrať umyť, lebo je na tom takto. No, z tejto strany celkom fajn, ale pôjdem to umyť. Time is a swell time to go gliding in a white horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling beat. That's the jingle. Toto odsedlávanie má ani hlavu, ani petu. Ja to robím úplne párde ako a neprakticky. To bude asi tým, že budem hladná. Jingle bell rock, jingle bells chiming, jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time, it's a swell time. Čo by mala spraviť Naila? Prvé, čo keď príde domov. Buď sa pôjde sem vyčúrať, alebo sa pôjde donútra vykakať. Takže uvidíme. Je to tam. Cika! Najka, tvoja vianočná edícia cikania. Najlo pôjdem ešte copiky porozpletávať, lebo nechcem, aby sa to zničilo, keďže už ich mám málo. No počkaj, toto bude jedna radosť, no. A posledná už len gumičky. Eny sa až teraz zobudila a začala štekať, že tak to došiel. Ďakujem pekne. Tí, ktorí by nevedeli. Čierny veľký bojový náš pes. Gumičky preto hádžem, lebo ešte to tu idem vyhnojovať, hej. Takže pekne sa to všetko pozametá. Stužka. Ładna byś. Ten brmbolec ma irituje už hodne dlho. To nikdy nevydá. Mojou nepotrnosťou. Na terasu už mám len túto jednu kvopku, to je posledná kvopka a už sa ide zametať. Najlepšie, že mi tu takto pekne čakajú. Ja im idem nabrať ešte seno a dám im ho do sieťky, lebo tuto pokazili, ja som to akože kvázi spravila, ale skrz to, že sa nezohnem tak, ako by som chcela, tak musím počkať, nech mi to niekto ide opraviť. Roztrhla sa sieťka a strašne veľa z toho vypadáva. Mali si tam pchať celú hlavu. Takže teraz im dám vlastne do tohto, nie je to buhví co, a
potom idem s fúrikom na hnoj. Dobre, čakajú tu stále. Naila, Jimmy, poď. Tak. Pozor. Hodne. Ding dong, merry little high, the bells are ringing. Ešte tieto čistiace odložím, aby som na to nezabudla. Už mám konečne hotovo, mám pekne vyhnojené, ako môžete vidieť, nastlaté, ešte aj seno už majú, takže ja teraz môžem pobaliť sedlo a podbrušník, to zobrať hore. Podbrušník ešte to ma čaká, že ho musím očistiť, ale to asi spravím tak, že najem sa a potom ho pôjdem čistiť, lebo už som veľmi hladná. Idem ešte odložiť fúrik. Nám teraz došla slama, ako ste mohli vidieť, a predtým bolo vlastne miesto na fúrik tam. Teraz v podstate ten fúrik sa bude musieť dávať dopredu doteraz. Ja som vlastne teraz rozmýšľala, že tak či tak by som vyhnojovala v takomto outfite, keďže mám to kadejako pripnuté a tak a nechcelo by sa mi ísť hore, poobliekať sa do druhého a takto, takže máte tu krásnu vianočnú edíciu vyhnojovania. Opa, noríci. Takže, moji milí vážení občania, k dnešnému dňu vám len to chcem povedať. Ja som opäť, ako vždycky, spokojná. Strašne ma kríže bolia. Ráno som si na tie kríže dávala flektor. Ešte som bola taká, že či si ho vôbec dám, nedám. Nakoniec som si ho musela dať a tak či tak ma riadne bolia. Takže neviem, či ten flektor vôbec pomohol alebo čo. Ale asi určite, lebo keďže ma teraz dosť bolia, tak si myslím, že bez flektoru by som asi moc toho nespravila. No. Ale Najka, ja teraz vlogujem. Každopádne tie kríže si budem musieť dať čím skôr dokopy. Už to začínam pociťovať aj takto pri jazdení, čo je veľmi zlé a myslím si, že čo som dávala video o Štefánskej a tam, čo som spomínala, že ma bolia bedra, tak to s tým očividne súvisí. Toto zase ideš oškiadať. Dnešný deň, jak už som opakovala, zmokla som len trošku na začiatku, ale v podstate bola som sa ešte tuto prejsť po dedine. Detí v školách, alebo teda v škole jednej, nevidela som ich, takže to som len tak obišla. Jedného chlapca malého som videla, ten bol úplne nadšený. Aspoň tomu som spravila radosť a určite rátam s tým, že aj takto okolo idúcim. Ja som tak dlho nenadáčala, že už aj neviem, čo mám rozprávať.
Jimík, nudíš sa? Ideš vlogovať aj ty? Malé mascarpone? Aha, už ide vedúca. Choď sa schovať. To bola Jimíková úplne prvá takáto nejaká veľká akcia, kde by sa mal správať slušne. A zo začiatku, ja som tam došla, v podstate, ja som pravdepodobne, neviem, kde bola Mirka s malou kivinou, tu som tam nevidela pri tom železáku, ale ja ešte po ceste, Naila sa vykakala, hneď na to sa vykakal Jimmy, takže som musela zhrňať tie hovná s chodníkom. Byla potom ma tam ešte také baby zastavili, tam nejaká nová škôlka otvorená, že či by sme vlastne aj do nej mohli ísť. Takže sme sa tak nejako dohodli a nakoniec sme boli aj v tej škôlke pozrieť, to je úplne hneď tá prvá, čo ste videli. Deti tam vlastne boli len cez okno, tak sme im aspoň zakývali a takto. Tie boli úplne nadšené z toho. Potom už sme došli vlastne pri to dané mieste, kde sme sa mali stretnúť. A Jimmyka som dala jednej babe od nás. Ten začal robiť ja som nechápala, on čo je totálny pohodiak, tak on tam proste hádzal hlavou a metal sa, ja neviem čo všetko, proste úplne taký nervózny, ale pritom ja som s Nailou bola hneď pri ňom. Tak som si ho zobrala a vlastne potom celý čas som ho ja mala, aby zbytočne tam s ním nemali oštaru. A malý Jimmy si vymyslel to, že bol v pohode polovicu cesty a ideš? Poď Naila. Áno, natáčam. No poď. Tu ma všetci chodia kontrolovať. Tu máme tak, kde bažanta Boha ma to tu vyrušuje. Neviem, či to počujete. Prv sa nudil a potom si zmyslel, že sa chce hrať. Takže vyprovokoval Nailu k hre. Hovorím, to bolo zaujímavé, musela som ho akože tak častejšie napomínať, ale nebolo to až tak brutálne zle, ako som čakala, že by sa nejako motal alebo niečo takéto. Mali Jimmy v pohodičke. Tam, čo sa týka dôchodcov a takto, keď ho hladkali to, áno, to on bol vo svojom, to musel furt niečo pusou šmátrať a tak. Určite mu kúpim nejakú výzdobu lepšiu a aj jeho na budúci rok, teda ak pôjdu poníky a samozrejme ak vyjde počasie, takže na budúci rok by sme teda tiež išli aj s Jimmykom, už s výzdobeným Jimmykom. Čo sa týka obidvoch a takto, v podstate taký pohodový Mikuláš, asi aj skrz to počasie, lebo pamätám si, že minulý rok už keď začalo pršať, tak to sme boli už takí nervózni a takí, že proste zmoknutí, uzimení. Tento rok vyzerá to, že boli všetci spokojní, aj sme to strašne rýchlo obehli. Čo sa týka koní, konečne sa aj prebehli. Aj minulý víkend som bola v Kysuciach, to je vlastne video, neviem či ho vydám skôr ako toto, alebo až po tomto videu. To bude video vlastne len s Oxenou. Minulý víkend kone neboli vonku, tak som čakala, že to bude také trošku nabudenejšie, ale akože v pohode. Potom sme sa rozdelili vlastne už pri konci. Mirka s malou kivinou, ty si išli po svojom, Mikuláš ten potom tiež sa odpojil, on tuším potom ešte za nimi dojde, ale akože nie som si istá. Ostali sme tam i babi. Ja som išla s nimi, lebo mala som to istou cestou. Ja som sa potom tak odpojila a po ceste mala som takú kľudnúčku cestu. Takže toto by bolo ku dnešnému dňu všetko. Ja sa idem napapať. Majte sa a vidíme sa opäť na budúci. Do Rici zase som chytila s tým rohom ten hranol. Ahoj, Eninka. O tebe som hovorila, toto je tá veľká čierna bojová, čo začala štikať asi 20 minút potom, čo som došla. Jo, pinkala, už ideš domov, áno. Do teplúčka, už som tu. Eni, neotieraj sa o tú bledú stenu. Tu už ma všetci očakávajú. Aj mačičky. Mačičky. Toto bola naša úplne prvá mačka. Cencu. Tuže Čokapik ma očakáva. Ahoj, Ksenuška. Ahoj, ahoj, kde si? Ahoj. Áno.